Príťažlivosť, čaro, šarm, sex appeal. Toto všetko nerdi majú. A kľúčom je len jedna vec. Sebavedomie. Zober si takého rybára. Na prvý pohľad nuda. Sedí, mlčí. Ale keď tomu pridáme dôležitý prvok. Z mlčania je pozornosť. Schopnosť nad zlato. Rybár žije svojimi úlovkami. A určite o nich nepráňa. A keď povie, že má frajerku, tak ju určite má. S rybárom nakupovať, to je radosť. Vydrží čakať celú večnosť. A máme tu šachistu. Jeden dobrý ťah a je v hre. Taktické rozmýšľanie v praxi premení každú situáciu v obojstrannú výhru. A ešte k tomu vie zaobchádzať s dámou. Šachista vždy vie, na ktorú partiu sa sústrediť. A máme tu aj modelárov. Myslíš si, že šikovné prstičky sú iba na lakovanie dverí parádnych autiakov? Hej. Tak sa zamyslí ešte raz. Oh my god. Ženy sú na inom stupni evolúcie. A modelári sú tam s nimi tiež. Lebo farebné kombinácie majú zmaknuté lepšie ako násobilku. Pri modelároch sa každá cíti obletovaná. Na tých nerdoch proste niečo je. A keď je to na nich, je to aj na tebe. Ukáž to s novou vôňou. Axe-You. A preto sa to volá Axe-You. Ak si ho chceš kúpiť, klikni sem. A ak chceš vidieť, ako sme vyrábali toto videjko, klikni sem. Sem.